Takže ahoj. Takže začali sme na YouTube, sme sa dohodli, že čo tu vedľa mňa sedí, tak tá je to M a ja som P, ja som Peťa, to je Nikola a budeme natáčať videá, buď randovné, alebo čo ste mohli vidieť tie 3, to bude natáčať Nikola a ja budem natáčať hry, napríklad Minecraft, potom hocičo, proste také blbosti detské a v Minecrafte buď Stackit, alebo také, to aj tak neviem robiť, potom single player, potom s kamarátkami multiplayer a potom možno budem hrať Pocket Edition a takže tu neviem čo bude, asi s neviem kým, natáčať vlogy možno aj ja a Nikolka, predstav sa nám, aký máš hlas. No? Hovor! No? Vieš, že sa rozprávame s počítačom. Však to natáča. No to ja si to zakazujem, akože ďakujem. Ty fakt hustý, no dobre, vypni to.